Ak sa ženy stretnú s ťažkosťami s dojčením, prechádzajú si veľmi náročným obdobím, v ktorom sa k nízkej tvorbe mlieka či bolestivým bradavkám pridáva plačúce bábätko a únava plus nevyspatosť matky. Zostávajú v tom často sami, a to nielen z hľadiska podpory, ale aj doslovne, sami v byte bez ďalších ľudí okolo seba. Ak sa posťažujú, najviac rád dostávajú od tých, ktorí nemajú skúsenosť s úspešným dojčením. Vtedy sa dozvedia, že veď aj ich deti neboli dojčené a sú v poriadku a že majú dať fľašu a je to vybavené. Ak by dojčenie bolo priorita, ženy by dostali reálnu pomoc a podporu. Čo keby ženy dostali napríklad takúto ponuku? Pomôžem ti s čím potrebuješ, aby si sa mohla vyspať. Budem babätko chvíľu nosiť, aby si mohla urobiť, čo chceš. Budem tu pri tebe a môžem ti podávať veci a robiť, čo práve bude treba. Ukážem ti, ako upokojiť plačúce dojčené bábätko bez cumlíka. Pomôžem ti s bábätkom, aby si sa mohla najesť.